Pozdravujeme Eures Slovensko z Nikos Odyssia na Korfu. Moje meno je Karolina a toto leto som sa rozhodla prostredníctvom programu Eures prihlásiť na pozíciu hostesky. Volám sa Vesna, pracujem pre Nikos Odyssia a robím tú hostesku v Elii. Je to grécka reštaurácia a mojou úlohou je odvádzať hostí k stolom. A ako hosteska sa vlastne snažím, aby naši hostia sa cítili ako doma. Celkovo ten chod reštaurácie bol veľmi tak hladký. Vlastne ja som sa tu vrátila už druhú sezónu. Vrátila som sa tu teda preto, pretože sa mi to veľmi páči. Ľudia sú tu strašne milí, mám milých kolegov, všetko je to super. Veľmi sa mi tu páči, myslím si, že je to obohacujúca skúsenosť a budete mať priestor na seba prejavenie, socializáciu a mnoho ďalších vecí. Hello, my name is Eleni and I'm the Talent Acquisition Manager at Sunny Nikos Group. We have been partnering with Viewers Slovakia for 2 years now. The partnership is excellent. The team is working so hard to assist us. They can't be more, helpful with our vacancy. So we're doing a great job together and we're really happy and grateful for that.